Hackni si satelit. A ak by si na to nemal rozpočet, tak aspoň železnice. Koncom augusta spôsobila dvojica hackerov kolaps na poľských železniciach, keď zastavila 20 vlakov. V prvej chvíli písali médiá o sofistikovanom kyberútoku, pokiaľ sa neukázalo, že hackeri sa nabúrali iba do komunikačnej siete. Dvojici rádioamatérov stačilo vybavenie za $30 a proste vydali pokyn stop. Teraz už je neskoro hovoriť o tom, že komunikačná sieť železníc nebola šifrovaná a frekvencie boli verejne známe. No proste hanba svetových parametrov. Médiá rady dodávajú, že obaja rádioamatéri mali iba niečo vyše 20 rokov a keď ich polícia vyvádzala. Jedného z nich zastihli veselého pod vplyvom alkoholu. Približne v tom istom čase etickí hackeri dostali príležitosť zmocniť sa satelitov. Výskumníci z francúzskej obrannej spoločnosti ukázali, ako ovládnuť satelit Európskej vesmírnej agentúry. Hackeri prezentovali útok na nanosatelit vypustený v decembri 2019. Tento satelit má experimentálny počítač 10-krát výkonnejší ako akákoľvek súčasná kozmická loď Európskej vesmírnej agentúry. Etickí hackeri získali kontrolu nad aplikačným prostredím satelitu a zaviedli do systému škodlivý kód. Dostali sa k údajom odosielaným na Zem, mohli upravovať snímky zaznamenané satelitnou kamerou a zároveň dokázali aj utajiť túto aktivitu. Letectvo USA zas prišlo s unikátnou súťažou Hackni si satelit. Súťaž vyhlásili na odbornej konferencii a cieľom bolo nabúrať sa do satelitu na obežnej dráhe. Hackeri dokázali obísť strategické obmedzenia, cez satelit fotografovali zakázané ciele a snímky si následne odoslali, kam chceli. Takéto kybercvičenia majú zvýšiť povedomie o potenciálnych chybách a zraniteľnostiach a zlepšiť kybernetickú odolnosť satelitov a vesmírnych programov. Satelity sú dnes už súčasťou našich životov. Zabezpečujú GPS služby aj obyčajné televízne vysielanie či internetové pripojenie. Pomáhajú v sledovaní aj predpovediach počasia a prírodných katastrof. Sú tak ďaleko na obežnej dráhe, že by si človek myslel, že sú nedotknuteľné. Omyl, priatelia. Veľmi zjednodušene satelity sú rovnaké elektronické zariadenia ako každé iné a pre hackerov nesmierne zaujímavé. Zmocniť sa riadenia a komunikácie satelitnej technológie nie je až také problematické. Aj podľa výskumníka satelitnej bezpečnosti Johannesa Wilbolda majú satelity mnoho slabín, ktoré sa dajú zneužiť. Paradoxne operačné systémy ako Windows a macOS majú lepšiu kyberochranu ako satelity. Sú totiž zabezpečené proti poškodeniu pamäte, čo sťažuje ich zneužitie. Satelity túto ochranu nemajú, a to ani tie novšie zo začiatku tohto tisícročia. Často chýbajú aj aktualizované bezpečnostné opatrenia vrátane šifrovania a autentifikácie na ochranu teleobsluhy. Ako sa nabúrať do satelitu? Prvým spôsobom je nabúranie sa do pozemnej infraštruktúry. Tá je najľahšie prístupným bodom útoku, avšak zvyčajne je aj najlepšie chránená. Hackeri sa môžu zamerať aj na zachytenie bezdrôtovej komunikácie medzi satelitmi a pozemnými stanicami. Tretím a zároveň najťažším je útok na satelit na obežnej dráhe cez vytvorenie a zneužitie backdoorov v satelitných komponentoch. Odborníci bijú na poplach. Vystopovanie hackerských útokov je veľmi náročné. Do softvéru sa môže totiž nabúrať ktokoľvek z ľubovoľného miesta a v neobmedzenom čase. Problémom je aj rastúci počet objektov vo vesmíre. Historicky bol vesmír vo výlučnom záujme štátov. Teraz však do hry vstupuje aj súkromný sektor. V roku 2022 vypustili Spojené štáty do vesmíru 1796 objektov, čo je 32-násobne viacej ako v roku 2000. Aby sa odstránili komplikácie s opravou satelitov na obežnej dráhe, konštruktéri pridávajú množstvo záložných dielov, čím sa rozširuje priestor na útoky. Kompromitácia satelitných zariadení a spojení predstavuje vážnu hrozbu, keďže môže ovplyvniť komunikačné siete aj kritickú infraštruktúru. Americké národné centrum pre kontrarozviedku a bezpečnosť spoločne s FBI a letectvom USA v spoločnom varovaní upozornili, že zahraničné spravodajské jednotky hľadajú bezpečnostné diery v komerčnej vesmírnej technike. V roku 2022 Európska komisia oznámila zámer vybudovať bezpečný komunikačný systém. Satelitný systém má zabezpečiť komunikáciu na obranné účely, zvládanie kríz, správu kľúčovej infraštruktúry aj spoľahlivé internetové pripojenie. Následne v marci toho roku predložila Európska komisia stratégiu v kozmickom priestore pre bezpečnosť a obranu.
Obsahuje informácie o vesmírnych bojových kapacitách aj o nebezpečenstvách, ktoré sú rizikom pre kozmické systémy a ich pozemnú infraštruktúru. Zároveň navrhuje opatrenia na posilnenie odolnosti a ochrany kozmických systémov a služieb. Rast globálnej vesmírnej ekonomiky do konca desaťročia presiahne podľa odhadov $1 bilión. Najväčším ťahúnom sú Spojené štáty americké, ktoré do roku 2023 plánujú investíciu $133 miliárd, čo predstavuje 47% trhu. Na druhom mieste je Čína so $79 miliardami a za ňou nasleduje Singapur, Spojené kráľovstvo, India a zvyšok sveta. Report bezpečnosti pripravil analytický tím spoločnosti Ellison Slovakia. September 2023.